Plánujete zatepliť šikmú strechu v podkroví? Potom sa musíte rozhodnúť, či strechu zateplíte nad krokvami alebo medzi a pod krokvami. S tým súvisí aj výber vhodného izolačného materiálu. Izolácia nad krokvami je ideálna v prípade kompletnej rekonštrukcie strechy, a to vrátane výmeny strešnej krytiny. Umožní maximálne využiť obytný priestor, pretože izolácia je umiestnená nad trámami nesúcimi strechu. Krokvy tak zostanú viditeľné a môžu sa stať ozdobou interiéru. Ako nadkrokvový izolant sa používa minerálna vlna dodávaná v doskách alebo v rolkách. Je nehorľavá a má výborné akustické vlastnosti. Zabraňuje napríklad prenikaniu hluku zvonku. Ďalšou možnosťou sú PUR alebo PIR panely. Pozor však, tieto tvrdé plastové izolácie sú horľavé a majú naopak slabé akustické vlastnosti. Druhým variantom je inštalácia izolácie medzi krokvy a podkrokvy. Vkladá sa medzi drevenú konštrukciu krovu a následne aj pod krokvy v jednej alebo v dvoch vrstvách. Medzi najobľúbenejšie patria minerálne vlny, teda sklenená alebo kamenná vlna. Do strechy sa odporúča aplikovať minimálne 30 cm izolantu, v prípade novostavieb dokonca viac ako 40 cm. Iba tak možno dosiahnuť ideálne tepelné úspory. Ako izolant sa používajú aj purpeny, a to vo forme striekanej izolácie. Purpena izoluje podobne ako minerálna vlna. Nenechajte sa však oklamať tvrdením, že 20 cm purpeny izoluje rovnako ako 30 cm minerálnej vlny. Nie je to pravda. V čom má minerálna izolácia navrch? Je nehorľavá, vyrobená z prírodných surovín, zdravotne nezávadná, priedušná, čo zabraňuje vlhnutiu a tvorbe plesní. Obrovskou výhodou je, že dokonale pohľcuje vonkajší hluk. Laboratórne merania preukázali, že 26 cm minerálnej vlny izoluje zvukovo lepšie než rovnako hrubá purpena. Minerálna izolácia bola v teste o 14 dB lepšia. Ďalšou výhodou minerálnej izolácie je jej jednoduchá použiteľnosť, čo potvrdzuje inžinier Michal Váncl zo spoločnosti Vexta, jedného z najväčších dodávateľov drevostavieb v Česku. Jednoduchá montáž je pro mě super. No. Nařežu si, co potřebuju, jednoduše to vycpu a když to řeknu, dokážu to udělat své pomocí sám. A ako je na tom z hľadiska vlastností striekaná purpena? Tu musí vždy aplikovať vyškolený pracovník s pomocou špeciálneho zariadenia. Z peny sa po zaschnutí stane pevný, tvrdý a nepružný materiál. Pri drevených krovoch je to problém, pretože drevo postupne vysychá a mení svoj tvar. Pružná minerálna vlna vznikajúce medzery vyplní. Stvrdnutá purpena nie, takže môžu vznikať tepelné mosty a spolu s parou uniká teplo. Hlavnou nevýhodou purpien je však ich horľavosť a toxicita vznikajúceho dymu. Ak si neviete rady, poraďte sa s nezávislým odborníkom. Ten navrhne najvhodnejší izolant, jeho hrúbku a ideálny spôsob aplikácie.